pravej a ľavej ruky, nech vidím dominanciu, ktorá ruka je silnejšia, plus aký veľký deficit tam je, či jednoznačne budem voliť skôr jednodušné cviky, alebo to vyzerá fajn a môžem skúsiť aj bilaterálne alebo obojručné. Tiež ako hovoríš, je to presne v tom zaujímavé, že keď vidím, že nejaká pani proste má 15 kg grip, čo je extrémne málo, takže viem s ňou komunikovať, že proste potrebujeme byť silnejší aj z takýchto dôvodov, ako si spomínal o tej výskumy a dlhovekosť. Myslím si, že to je proste aj spojené s tým, že no, buďme úprimní, predstavme si také nešťastné scenár, že nemáme ruky, proste ten človek nedokáže fungovať v žiadnom smere a rovnako obmedzujúci život vie byť s veľmi, veľmi slabými rukami, kde proste nedokážem cez odkrútenie šrubky až cez nosenie nákupu, až cez chytiť sa za... Testujem to aj pri bežnej populácii to používame na také skôr veľmi, veľmi všeobecné vyhodnotenie celkovej síly a rozdielu pravej a ľavej ruky. Nech vidím dominanciu, ktorá ruka je